Dobre, ideš hore? Ukáž, ako vieš vyliesť. Ukáž, ako vieš vyliesť. A Jersey ti hračku zobral. Pomôže jej. Ty si... No... Anim AI uvádza. Prvý rok nášho spoločného príbehu. Hračku. Hračku má. V hlavnej úlohe Jersey a Sydney. Dve zachránené border collie, ktoré ma sprevádzajú každým dňom. Toto nie je príbeh o ich záchrane, ale o mladej Sydney a jej prvom roku u nás. Od chvíle, keď si k nám z Jersey našla cestu. Od prvej chvíle sa Sydney zabávala s hračkami. No najdôležitejšie bolo, že si našla cestu k Jersey. A ja som rád, že si od začiatku tak krásne rozumeli. Sydney si postupne privlastnila všetky staré hračky po Jersey. Ako to už u šteniat, ktorým rastú zúbky, býva, tak z väčšiny z nich spravila bezočivé, beznohé kúsky. Už ako šteniatko. Skúšala ukazovať svoju prevahu. Skúšala, kam až môže zájsť. A občas to prinieslo napätie. Ale dôležité bolo, že obe sú šťastné. Jersey vždy dala najavo, keď sa jej niečo nepáčilo. A Sydney, tá sa pokojne zabávala ďalej sama. Nasleduje pár našich klasických zábavných TikTokových videí. Postupne sa Sydney každý deň zoznamovala s novými, malými aj veľkými psami, kde si našla aj svojich stálych kamarátov. Zoznamovanie však nebolo ľahké. Je to mladý pastier a častokrát sa Sydney vybrala zoznamovať a socializovať sama. Jersey s tým nebola až tak zajedno. Pomáhala mi pri výchove, ako to vedela len ona, a krotila Sydney ako správna mama. Žiaľ, nie každý s tým bol za dobre. Každopádne poznal som Jersey a vedel som, čo robiť. A nikdy sa nestal žiadny konflikt. Sydney má 4 mesiace a spoznáva novú zábavu. Objavuje vodu. Od začiatku sme popri výbehu venovali čas aj jednoduchým cvičeniam povelov. Začali sme s Jersinkynmi obľúbenými otočkami a robili sme otočky a otočky a otočky. Otočky nasledovali ďalšie otočky a otočky. A otočky a otočky. Otočka. Odsaď. Kôčka. Otočka. Sadni. Sadni. Otočka. Sadni. Otočka. Sadni. Otočka. Spartans! What is your profession?
Samozrejme sme trénovali aj iné povely a poslušnosť. Sydney sa rýchlo učila aj vďaka tomu, že mala skvelú učiteľku Jersey a správanie kopírovala od nej. Nie vždy to bolo ale správne. A dream, and what you see will be. Rhymes that keep their secrets will unfold behind the clouds. There upon the rainbow is the answer to a never-ending Kočka. Našla. Poď. Snáď. Súhra bola úžasná. Či doma, či vonku, vždy si rozumeli. Jurské psy, takzvaný Border Raptor. Stále sa spolu hrali a naťahovali. Ale neskôr sa to už Jersey prestalo páčiť. Sydney to neakceptovala, ale bola zvedavá a vedela sa pohrať aj sama. Alebo keď som nedržal v ruke telefón, tak so mnou, teda najviac sa hrala so mnou.
Okrem pravidelnej rutiny, nám čas krátili dennodenné vychádzky a spoznávanie prostredia mimo izieb, v ktorých sme jedli a spali. Čas v prírode sme pravidelne obmieniali a spoznávali naše okolie. Ale chodili sme aj na dlhšie túry alebo výlety autom. Postupne sme spoznávali lesy, spoznávali lúky, spoznávali parky. Rybníky a jazerá. Nasleduje pár tematických videí z TikToku. Vďaka TikToku aj CapCut bolo vytvorené aj toto výročné video. Nasleduje rok 1879, Texas, Sydney, pastier. Raz, dva, tri. Ale pekne do úst si mala. Jazzy. Jazzinka. Do úst. Sadni a pekne do úst. To je ono. To je on čo. Jazzy. Jazzy, Sydney. Pozor, Jany. Nemusela si opuknúť, nevadí.
Prišlo leto. Začiatkom júna sme objavili naše nové miestečko. Bolo tu to, čo sme potrebovali, aby sme sa naučili nové veci a aportovať. Našli sme lúku a tečúcu vodu bez zbytočného ruchu. A potom to prišlo. Začiatkom júla sme predali byt a rozhodli zmeniť domov aj štýl bývania. These beautiful things that I Zmena nám ale nezmenila životný štýl. Comics time. V auguste sme dali s Bohom Bocianom a zároveň aj s Bohom starému domovu. Začala nová etapa života. Otvára sa nám nová kapitola. Sydney má 1 rok a my pokračujeme v príbehu spoločne ďalej. Blue cheese, I swear I'm addicted to blue cheese. I gotta stick to this paper like blue sleep. Bitch, I'm on my chicken like it's a 2-piece. You can have your bitch back, she a groupie. She just swallow all my kids in a 2-seat. Swagged out, familiar, we bringing them gas out. I still got some racks stuffed in the trap house. Off the 42, I'm blowing her back out. 1, 2, 3, let's go! smash that. Smash that. Suffocation, no breathing, don't give a f if I come out, I'm bleeding.
jedno bonusové video nakoniec. Ďakujeme, že ste boli súčasťou tohto videa. Ak sa vám páčilo, tešíme sa na vás aj pri ďalších. Dovidenia. Stop.